Pozrite, niektoré loďky už sú také tie výletné, tieto niektoré malinké, to sú rybári, ktorí majú povolený lov. Tuto naozaj v skutočnosti život stále udržuje v rovnováhe. Okolo jazera za časov pána Ježiša bolo veľa miest a tuto už nám pán farár spomenul hlavne to Kapernaum, ktoré sa považuje za mesto Ježišovo, aj keď tam prídete, tak hneď na bráne veľkým napísané Town of Jesus, mesto Ježišovo. No, doteraz sa podarilo urobiť vykopávky okolo 64 miest a mestečiek, ktoré tu boli za časov Ježiša. No a to boli prístavy. Ja keď poviem prístav, tak ja nehovorím o Hamburgu. To mohol byť úplne malinká dedina, kde ľudia mali pár lodičiek. A podľa čoho sa vie, že to je prístav? Lebo vy nájdete takzvané tie kotvy. OK? Ale tie kotvy kedysi to bol veľký balvan, ktorý sa prevrtal stredom a keď oni potrebovali zakotviť tú lodičku, tak cez tú dieru v tom balvane oni pretiahli lano. No a tým, že sa to lano potom zaistilo uzlom, tak tá lodička zostala priviazaná na tom brehu. Vysvetlenie Kapernaum, keď tam budeme, ale o chvíľku sa priblížime k miestu, ktoré sa volá Magdala. V hebrejštine Migdal. Magdala, Magdaléna. To je miesto, kde sa narodila Mária Magdaléna. Hriešnica, o ktorej čítame, ktorá sa obrátila na jediný dotyk Ježišovho slova, keď jej odpustil. Tak Mária Magdaléna sa obrátila a zostala jednou z najhorlivejších následníčok Ježiša. Stála s ním do posledného momentu a ona je tá, ktorá sa tiež spomína, že tam bola. Prišli ženy k hrobu pána Ježiša a našli ho otvorený a telo Ježiša v ňom nebolo. Po pravej strane máte Magdala. Tuto mali Španieli stavať nádherný hotel a kostol. Kostol je postavený, to je tam v tom konci. Hotel sa ešte len stavá, ale vidíte, že je ďalej od kostola, lebo tu našli vykopávky. Tu sú nádherné vykopávky a objavili tam z druhé. Písek na spodu. Kamene? Tu je kameň. My tu máme veľký, to pre nás donesli. Vyrievaný. Tým som nabrala odvahu. Inga sa rozhodla plávať, skončila. Ne, ručku neváci. A na mňa chcem, aby som sama išla. Počúvaj, a už teraz len
dôveru Bohu a choď po hladine. Miláčik, no, tak ma drž. Tak mám dva. Tomu už hovoríme rímske divadlo. Musíte vedieť, že nemôžete zrovnávať grécke divadlo, ktoré bolo pred rímskou kultúrou. Tí Gréci tu boli v roku 332 pred Kristom. Rímskému jazyku. Dobre, ale to teraz ako na to nemyslíme. To je v poriadku, len aby ste sa vedeli orientovať podľa mapy. No a tak ten Herod potreboval si nejakým spôsobom tiež pritiahnuť k sebe tých Židov. Čo urobil? Postavil druhý chrám v Jeruzaleme. To je to, jak on sa snažil ich učičíkať. Postavil absolútne najkrajšiu budovu, aká v tom čase existovala. Dneska, keď poviete ľuďom najkrajšie budovy, tak väčšina ľudí začne hovoriť áno, áno, to, čo vidíme v Dubáji. Keď ešte Šalamún staval chrámový mol, sa postavilo len na tom kameni, kde Abraham chcel obetovať. Keď sa, áno, ja som to počula. Keď Abraham chcel obetovať Izáka, tak len